Špička, Škoda Octavia RS, kombík, momentálne ho nemám tu pripraveného, ale to nám snad nebude vadiť. Vychytíme si tohto jazdca, doskoro. Ja poviem aj o rekorde tejto tretie. Pán Villarino, ktorý tu bol z Formulu 3000, predstavte si tejto 5,5 km v roku, 19 zákrutami, 3 vracáčnice, prudké, pevný štart. Predstavte si a vybehol túto babu, tento pretekli túto trať za 1 minútu a 56 sekúnd. 1 minútu 50, teda ako bol Villarino, ktorý jazdil od 10 rokov od motokár. Octavia 250 od Spičova. Zmysla za prvou ľavou, jazdcom bol Jozef Kurinec Lohovca, máme tu Mitsubishi Galant, 6-valtový motor, jazdcom je Adam Kurinec, Leopoldova, Automotorsport a v prípade, že vyjde čas, tak aj fitness a unikátny sponsor. 350 na štartu 15-ročný David Leško. Ja sa slíkam divákom, aby mi napríklad vidím tam